keď nemáte kvalitu, tak máte kvantitu. Netflix sa snaží o oboje, ale asi sa zhodneme, že viac to majú v tej kvantite. A tento týždeň to nie je inak, preto sú tu stream novinky, aby ste sa v tom vyznali aj vy, aj my, aj, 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 aj. V utorok sa dostanete do poriadneho maléru. Tratíte sa v zamrznutej divočine spolu s Bearom Gryllsom. Na rozdiel od iných bežných seriálov je tento interaktívny a vy sami budete musieť rozhodovať, čo má Bear v rôznych nebezpečných situáciách urobiť, aby si zachránil život. Nejde o prvý interaktívny film s týmto známym expertom na prežitie a na Netflixe ich nájdete hneď niekoľko. To v prípade, že vás niečo také baví alebo radi pijete vlastný moč. Nemeckého pretekára Formuly 1 Michaela Schumachera si pamätá každý. Dokonca aj ja, športový analfabet, sledoval tohto špičkového jazdca v nedeľné popoludnia, keď ešte jazdil za Ferrari. Netflixovský dokument menom Schumacher vám však o ňom povie o mnoho viac, pretože bol robený v spolupráci s rodinou legendárneho jazdca. Uvidíte v ňom aj rôzne fotky a videá a príbehy z jeho detstva a mladosti. Chlapec menom Alex sa jedného večera prebudí v podivnom byte. Zistí, že je väzňom zlej čarodejnice, ktorá od neho požaduje každý večer nový strašidelný príbeh. Alex veľmi rýchlo zistí, že byt je obrovským nekonečným bludiskom miestnosti a tiež to, že tam nie je sám. Spolu s novou kamarátkou Jasmin sa tak pokúšajú z tejto nočnej mori uísť. Čarodejnicu hrá talentovaná Kristen Ritter, inak aj seriálová Jessica Jones, ktorá má s hororovým žánrom predošlé skúsenosti. Ako dobre je to pôjde v tomto titule od Sama Raimiho, sa môžete presvedčiť v stredu. Predstavte si, že ešte nemáte 18 a hráte vo filme, kde tak veľmi nadávate a ste k ostatným ľuďom taký odporný, že sa na vlastný film legálne ani nemôžete pozrieť. No tak presne to sa stalo hlavným predstaviteľom filmu Good Boys. Komédia o dospievaní a náročnom období chlapčenskej puberty sa na Netflixe objaví taktiež v stredu. Naštval vás nový He-Man od Netflixu? No tak je tu ešte jeden novší kompletne 3D a bude vás štvať ešte viac. Nová reimaginácia pôvodného He-Mana sa opäť vracia k detskému divákovi a okrem princa Adama dáva schopnosti a zbrane moci aj ostatným postavám. Týle, čarodejnici, a ich protivníkom Skeletorovi, Evelyn a ich poskokom. Hoci to vyzerá milo a pekne, milovníci starého He-Mana potešení nebudú. To je ale celkom jedno, lebo im tento seriál nie je určený. Osloviť by mal predovšetkým novú generáciu detských divákov. Vo štvrtok sa vrátime na Mordelskú strednú školu, aby sme opäť sledovali problémy nesmelého Otisa a všetkých jeho spolužiakov, ktorí si k nemu chodia po odborné rady sexuálneho a vzťahového charakteru. A snáď sa to teda konečne medzi ním a Maeve nejako urovná. Budú na to mať celú tretiu sériu. Keď sa z detskej hry stane desivý boj o život, znamená to len jediné – Chucky. Ale toto je úplne iný film. Squid Game totiž pochádza z Južnej Kórey a narve stovky ľudí žijúcich na okraji chudoby do stiesnených priestorov, aby si s nimi zahral rôzne detské hry. Akurát, že kto prehrá, umiera. A kto vyhrá, môže odísť z viac ako 45 miliónmi vonov. Ale stojím to za to? To sa dozviete v piatok na Netflixe. Baby, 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 oh, áno, na koniec pracovného týždňa si Netflix pripravil skutočnú lahôdku. Justina Biebera, to chceš, to proste chceš. Ďalší dokumentárny film o Justinovi MF Bieberovi v piatok. Nie, vážne, komu, prečo, prečo? Komu tým prospejete? Podľa mňa vidíte zhrnutie všetkého, čo uvidíte na Netflixe, je tam aj ten Justin. Pokiaľ by ste ale radšej trávili svoj čas nejako užitočnejšie, môžete sa napríklad zapísať na kurzy 3D hernej grafiky u Game Dev Hubu, sponzorovi dnešnej epizódy. Ono sa tam síce hovorí o 3D hernej grafike, ktorú sa môžete naučiť tvoriť v 3DS Max a ZBrushi, a to vrátanie postav, predmetov a importovania do Unreal Engineu. Ale to všetko sa dnes využíva aj vo filmovej tvorbe. Loud and Robots alebo dokonca Mandalorian by si bez toho tiež neporadili. Ak máte záujem, švihnite si, lebo kurz začína už 13. septembra. To je záži, to je tento mesiac. Link nájdete pod videom a Apple TV Plus ešte v tomto videu už o pár sekúnd. Na šedivej Apple TV Plus sa vracia The Morning Show v druhej sérii a s ňou aj Jennifer Aniston ako Alex Levi, aby zachránila, čo sa dá. Akurát, že všetko sa zase rúca, všade je dráma, rasizmus, nevyrovnané pracovné podmienky, proste veci, ktoré sa dejú na pozadí telerána, keď všetci ostatní ešte iba spia. Na Markizu nemajú, tam si kuchár z múky robil koks. Ale o 5 ráno sa mu ani nedivím. Všetok jeden seriál vidíte v zhrnutí vedľa mňa a pretože je iba jeden, nebudeme to predlžovať a preskočíme na HBO GO. Sobotu 11.9., čo je tak trochu poetické, sa na HBO GO objaví prvý deň nezávislosti s Willom Smithom, Jeffom Goldblumom, Billom Pullmanom, Brentom Spinnerom a plnou flotilou emzákov. Však to poznáte, prehnane to opisovať nemusím. V nedeľu 12.9., čo už také poetické nie je, sa na HBO GO objaví druhý deň nezávislosti bez Willa Smitha, ale stále s Jeffom Goldblumom, Billom Pullmanom, Brentom Spinnerom a plnou flotilou emzákov. Však to poznáte, prehnane to opisovať nemusím.
Švédska klasika od Ingmara Bergmana sa dočkala mnohých divadelných adaptácií nielen vo svete, ale aj v Česku a na Slovensku. No a teraz ju zadaptovali americkí filmári do seriálu s Oscarom Isaacom a Jessicou Chastain. Päťdielna séria sa na HBO GO začne objavovať v pondelok 13. a potom každý ďalší týždeň. Lemony Snicket, rad nešťastných príhod. Nie ten seriálový od Netflixu, ale ten filmový z roku 2004, kde strýka Olafa hrá Jim Carrey a nie Barney Stinson, teda pardon, Neil Patrick Harris. No tak presne na tento film sa môžete pozrieť už v pondelok, pokiaľ vás manželská dráma nezaujala a ste skôr na komédie. Pokiaľ chcete vidieť niečo, čo vám urobí bordel v hlave a zároveň sa pohráva s myšlienkami slobody, otrastva a ešte k tomu cestovaní v čase, pozrite si Antebellum. Je to akurát jeden z tých filmov, ktoré sa kvôli korone nedostali do kín a boli iba na zahraničných streamovacích platformách. Takže teraz si ho konečne môžeme pozrieť aj my, už v piatok. A tu už máte súhrn všetkého z HBO GO, takže si to zapíšte do kalendárikov, nech na nič z toho nezabudnete a my sa vrhneme na Amazon Prime Video. Nebojte sa, veľa tam toho nie je, je to Amazon. Netflix má RuPaula a animované seriály, aj dokumenty o drag queens, no a tak si Amazon rovno spravil muzikál. Everybody's Talking About Jamie je príbeh chalana, ktorý chce byť drag queen, ale bojí sa, lebo má len 16 a celé je to strašne farebné a inkluzívne. Jeho najlepšia kamarátka je moslimka, proste nič prekvapivé. V skutočnosti je totiž inšpirovaný dokumentárny filmom z roku 2011 o skutočnom Jamie. Preto nie je prekvapivé ani to, že sa vedľa mňa teraz v zhrnutí objavil iba tento jeden film. Medzičasom vám chce Jan Beňuš odporučiť skvelý sci-fi seriál The Expanse, ktorý sa dá sledovať na Amazone. Až na pár sci-fi druhou pohonu sa seriál snaží pomerne verne dodržiavať vedecké záležitosti týkajúce sa medziplanetárneho cestovania, života vo vesmíre a prípadných socioekonomických zmien spoločnosti. No a kvôli zmenám vo svete popkultúry a streamovacích platformiem, proste len pokračujte v sledovaní Netflixu. Okrem streamloviniek máme aj kopec iných zaujímavých formátov, tak sa nebojte zaspamovať to tlačítko s nadpisom odber a palčekom nahor. Teraz sa vedľa mňa objaví kompletná rekapitulácia a ja zmiznem, aby som sa znova objavil takto o týždeň. Zdar! We'll be right back.